Bola to z iných najhranejších hier vôbec. Za jediný rok bola úplný hype a hrali ju milióny hráčov a stala sa z iných najhranejších hier. Ale každým novým rokom hra upadá a upadá. Ale prečo? Prečo Five Nights at Freddy's upadlo, keď len pred pár rokmi ovládal celý internet? Na to sa pozrieme v tomto videu, takže dajte like a odber a my ideme na to. Hra Five Nights at Freddy's vyšla 8. augusta 2014 vývojárom Scott Cawthon, ktorý ešte pred Five Nights at Freddy's vytvoril ďalšie hry, ktoré nikdy nedosiahli slávu. Potom dokončil hru v Cheaper a Son Slabber, ktorú ľudia považovali za moc strašidelnú pre deti a že tam postavy chodili ako roboti. Potom Scotta napadlo, prečo by nemohol zo svojich chýb urobiť novú hru. Tak vzniklo Five Nights at Freddy's. V hre Five Nights at Freddy's hrajete za sekuriťaka v opustenej pizzerii, kde musíte prežiť 5 nocí. To vám chcú prekaziť animatroníci. Potom čo vyšlo Five Nights at Freddy's, tak úplne vybuchlo, najmä vďaka youtuberom ako napríklad Markiplier. Potom ten samý rok, čo vyšlo Five Nights at Freddy's, prišlo pokračovanie Five Nights at Freddy's 2. Potom na druhý rok vyšli ďalšie FNAF hry ako napríklad Five Nights at Freddy's 3 a Five Nights at Freddy's 4. Five Nights at Freddy's bol populárnejšie, jak to šlo, proste ho nešlo zastaviť. Potom vyšli ďalšie pokračovania ako napríklad Five Nights at Freddy's Sister Location a potom Five Nights at Freddy's Simulator Pizzeria, kde to malo asi všetko skončiť. Ale ako každý vie, nebolo. Ešte pred Five Nights at Freddy's Simulator Pizzeria vyšla hra FNAF World. Potom v 2018 vyšla určite tá najťažšia a z jedných najznámejších FNAF hier Ultimate Custom Night. Na ďalší FNAF titul sme museli čakať až do 2021, kde vyšla určite tá z jedných najznámejších FNAF hier FNAF Security Breach. V 2023 sme dostali pokračovanie Five Nights at Freddy's Security Breach, a to jak inak než Five Nights at Freddy's Security Breach Ruins. Taktiež 2023 okrem Security Breach Ruins sme dostali aj film než Five Nights at Freddy's. A v 2025 sme dostali ďalší Five Nights at Freddy's titul, a to než Secret of the Mimic, ktorú ľudia ale bohužiaľ moc hejtujú. Nikto nečaká, že od takého sklamania príde niečo ako pokračovanie Five Nights at Freddy's vo filme. No na ČSFD má o 1% menej ako tá jednička. No dobre, už sme povedali celú históriu Five Nights at Freddy's, no potom prečo umiera, keď len pred pár rokmi mohla mať viac než 100 000 hráčov, možno aj cez 1 000 000? No, sú tu dve dôvody. Prvá a asi najpravdivejšia je to, že prichádzajú nové hry ako napríklad Poppy Playtime. A tak ľudia nechcú stále dookola hrať tú rovnakú hru a tak chcú preskúmavať ďalšie nové hororové hry. A posledný dôvod je tu lore. Ľudia chcú vedieť, ako to všetko skončí a nie, aby sa lore stále komplikovalo. Ale ešte sa uvidí, či Five Nights at Freddy's sa prispôsobí dnešnej dobe alebo na dobro skončí. Prepáčte, že toto video vyšlo neskôr, ale urobiť video len o jednej hre a ešte plus tomu mať domáce úlohy je proste bolestivé. A sme na konci videa, takže budem veľmi rád, keď dáte like a odber a napíšite mi do komentárov, o akej hre mám urobiť ďalšie video a zatiaľ čus.